Viacerí z vás sa ma pýtate, že akým spôsobom ten výber tých rýb prebieha. No najprv si ja musím zistiť, že koľko tie ryby v tom konkrétnom bazéne stoja. Niekde môžu byť všetky ryby s rovnakou cenou, niekde môže byť jedna varieta v takej cene a iná v takej cene. Niekde zase každá ryba má inú cenu a musí sa to dojednať osobne. Čiže všetky bazény si prezriem, zhodnotím, že ktorý z nich je pre mňa tou svojou obsadkou zaujímavý a následne sa rozhodnem, že ktorým bazénom začnem loviť u toho konkrétneho chovateľa. Čiže vyberiem si nejakú varietu, ktorú chcem loviť a snažím sa teda tým podberákom v tom veľkom množstve tých rýb dostať po tú rybu a prejsť teda s ňou podberáku ku hladine. Následne ju potom kolega zoberie do vylovacieho rukáva a preloží ho do nádoby, nazvime to, že do lavóra. Čiže niekedy sa stane, že tie ryby sú tam aj 2-3, lebo tých ryb je tam niekedy veľmi veľa. Čiže mu poviem, že o ktorú z nich mám záujem. Čiže tu sa jednalo o nejaké široucúry. Následne teda hľadám ďalšie ryby. Keď ich mám nalovený dostatočný počet, tak si vytipujem, že o ktoré konkrétne ryby mám najväčší záujem. Každú rybu si prezriem z vrchu, čiže držím ju v rukách, hľadám nejaké deformácie, plútiev, hlavy, žiabier, skriel, vady na pigmente a tak ďalej. Keď teda sa mi tá ryba pozdáva, tak si ju prezriem aj od spodu. To znamená, že napríklad často sa môže stať, že ryba má poškodený plynový mechúr, to znamená stále leží na dne, čo v tom bazéne nemusíte vidieť a potom u vás po možno mesiaci, po 2, po 5 uhynie. Zvyčajne si teda pri tom pozerám aj pohlavie tých rýb, aby som vedel zákazníkovi možno povedať nejaké predpokladané rastové schopnosti. Tu ma teda zatiaľ najviac zaujímali hivcúry, relatívne tento rok veľké ryby. Pokiaľ na niektorej sa mi čosi nezdá, hlavne sledujem nejaký zdravotný stav, to znamená nejaké začervenalé miesta, nejaké rany, tak tú rybu vraciam naspäť do bazéna, pokiaľ teda v tom bazéne už nemienim viac loviť. Priebežne si sledujem, že koľko tam tých rýb mám. To znamená, viem, že na to, aby sa tie ryby zabalili do sáčku a následne do boxu nejaké hmotnosti, tak viem, že aký približne ich má byť počet. No a momentálne k tým 5, ktoré tam mám, relatívne veľkým rybám, môžem pridať buď ešte jednu tak veľkú, alebo 2 menšie. Čiže vidíte, že tu prebieha jeden výber najprv, kým z tých 500, dajme tomu, vylovím tých 20, potom z tých 20 si preberiem zase a nechám si iba nejakých 8 a nakoniec tých 8,
ktoré sú tu ako finálny výber, si ešte raz prezriem. A nakoniec sa tie ryby odfotia. Podľa fotografie ich viem identifikovať aj ja, aj chovateľ, keď sa balia do boxov. Následne sa ryby prelovia do plavajúcej kolísky, kde čakajú na deň importu do Európy.